Pasové vozidlo vystihuje profil absolventa fakulty špeciálnej techniky a to, čo tu študujeme. Pre štúdium na fakulte som sa rozhodol kvôli tomu, že jedine v Trenčine je odbor špeciálna učiteľská technika. Špeciálna technika je technika, ktorá sa používa na špeciálne účely. Je to napríklad záchranárska technika, ale my sa v škole hlavne venujeme vojenskej technike. Čo sa týka zamerania, je to zameranie na oblasť materiálov, technológií, logistického riadenia, oblasť výskumu a vývoja zbraňových systémov a samozrejme v neposlednej rade aj výskum a vývoj automobilov. Našou snahou je prostredníctvom aktívnej komunikácie s významnými zamestnávateľmi, ktorí sú združení v jednotlivých zväzoch, či už ide o zväz strojárskeho priemyslu, zväz automobilového priemyslu alebo Združenie bezpečnostného obranného priemyslu, prispôsobovať učebné plány v jednotlivých študijných programoch potrebám a požiadavkám trhu práce. Štúdium na fakulte špeciálnej techniky som si vybrala, preto ma to baví, mám vzťah k technike a baví ma vlastne to, čo môžem prečítať, tak môžem previesť aj do praxe. Keď si to zoberiem spätne, už po tých 14 rokoch, tak to, čo sme mali naozaj veľmi dobré, bola vyváženosť tej teoretickej a praktickej prípravy. Zvárali sme, zlievali sme, makali sme s struhmi, takže bolo to veľmi dobré vyváženie toho, čo sme sa naučili. Chceme napomáhať študentom, aktívnym študentom, aby nadobúdali konkrétne kompetencie, zručnosti, praktické zručnosti už počas svojho štúdia, aby boli flexibilní a uplatniteľní následne na trhu práce. Na našej fakulte sa mi páči, že aj študenti z vyšších ročníkov, ako aj my alebo mladší, môžeme realizovať svoje nápady prostredníctvom projektov. Ja za svoju prax považujem hlavne návrh tohto vozidla a jeho realizáciu, pričom som získal skúsenosti nielen z tej konštrukčnej oblasti, to znamená ako konštruktér, ale aj ako organizátor, člen tímu. Študenti fakulty špeciálnej techniky majú možnosť spolupracovať s firmami, s ktorými má fakulta podpísanú dlhodobú spoluprácu. Riešia problémy, ktoré sa týkajú vyslovene špeciálnej techniky. Máme teraz niekoľko diplomantov, ktorí práve pracujú s nami na projekte nového dopravníka, ktorý nám má zlepšiť procesy. Minulý rok sme, ak sa nemýlim, mali okolo 60 študentov tu vo firme cez leto. A čo nám prinášajú je iný pohľad. Sú to ľudia, ktorí majú ešte ten pohľad, ktorý nie je deformovaný tými skúsenosťami, ktoré naberú ľudia z praxe a tým pádom sú otvorenejší zmenám a sú otvorenejší prísť s nápadom, prečo to nemôžeme urobiť lepšie, ako sme to robili doteraz. Na našej škole nás učia modelovať v rôznych programoch, ako je CATIA. Vlastne je to program, pri ktorom si vymodelujeme súčiastku, ktorá sa reálne môže vyrobiť a používať, napríklad prevodovku, spojku. Po vyštudovaní školy by som sa mohol venovať navrhovaniu súčiastok v softwarových programoch a reálne ako konštruktor automobilov. Využitie týchto svojich vedomostí, týchto svojich znalostí kdekoľvek v oblasti strojárenského priemyslu. Nakoniec, aj keď sa pozrieme na uplatnenie absolventov v praxi, tak viac ako 90% našich absolventov je zamestnaných práve v strojárskych firmách. Je to viac ako 98% absolventov, ktorí nájdu po skončení našej školy zamestnanie. Naša fakulta je mladá a malá fakulta, kde sa nám lektori a profesori venujú tak osobnejšie. Sme po menších skupinkách, kde môžeme riešiť problematiku do väčšej hĺbky. Prístup našich učiteľov je úplne skvelý. Učitelia kladú síce niekedy náročnejšie požiadavky, avšak tie požiadavky sa dajú úplne jednoducho splniť. Naša univerzita sa nachádza v krásnom prostredí v Trenčíne. V blízkosti univerzity máme internát a aj centrum mesta. Je tu bohatý spoločenský život, veľa klubov, podnikov.